Ja prať neviem. Ty si to oper. No ale hádam, som myslel tvoj nápad, tak ty opereš. Áno, ale ty chodíš dole do Kysuce za tou žofou. Tak som si myslel, že už niečo máš nacvičené od nej. No ale my sme ešte neprali. My sme inšlo mali na robote. Čo inšlo ste mohli mať na robote? No, inšlo. Zatiaľ sme neprali, iba sme kefovali. Ale určite ste už prali. To mi nehovor. Ja neviem, čo si spomenieš. No, možno si spomeniem, čo sme robili. Daľa nejak takto to... Ej, to nemyslím. Ja Iného myslím. Prať sme chceli. No, neviem, asi... Táto prídeš... Daľa, nejak takto sa to... Perieš, Maťko, perieš? Ej, veru, že periem, Kupko, periem. A čo ty? Perieš? Periem, Kupko, periem. No a čo? Už si vypral? No, snad to už máme vyprané. Tá skús, ti budú. Na to nejaké krátke. Daj, ako sa nás behli, to asi nie to naši gaťo. No, čo budeme teraz robiť? Krátke gate, nemáme si čo obliecť. Neviem, ja by si porozmýšľal. Tak poďme hútať. Hútaš, Maťko, hútaš. Hútam. Čo ty? Hútaš? Hútam, Maťko, hútam. A už si dačo to? On bol? Vyhútal. Vyhútal. Na pol. Čo si vyhútal? Že by sa nám malo už aj oženiť. Oženiť? Na čo? Ľaľa, koho? No a však tá tvoja žofa, nie? Za ňu sa oženíš a tá nám aj vyperie, ožehli, navarí. No a prečo by moja žena tebe mala onvo? Želiť, prať a hádam aj inšlo? No však a kto by ma chcel s takýmto holým zadkom? No dole tá Zúza sa po tebe onvo vypituje. Snad nie tá z priemyslovky. Ba hej, tá z priemyslovky. Tá? Kaľavná je, snad sa ožení. Tak Kupko, poď, ja za Žofou, ty za Zuzou a budeme mať dvojonový kaci. Len si sadni. To není dobré. Dve ženy v jednej kolibe. To hneď by chceli nakupovať. No, dobre ty rozmýšľaš, každý týždeň na zabavu chodiť. No, či aj nie na každý deň. No, kolibu pristaviť, oprať, umyť. Deti nám ešte zaopatriť. Keď budú staršie, ešte nám po pivo budú čerpať. No, Kupko, tak to robíme my na psi 30. Čo urobíme? Tak teraz neviem, som v koncu. Máš nejaký nápad? Ja neviem, Kupko, ty vždy hútaš. Ja len periem. Tak narobíme syru, žinčice, pôjdeme na jarmok, tam to snáď predáme a budeme mať na gase. Na jarmok, a kedy pôjdeme? Pôjdeme v pondelok. Pôjdeme. Doma nebude,